Ja som Dyer, teraz tu môžete vidieť akože druhý diel nášho let's play z Minecraftu. Asi ste si, respektíve dúfam, že ste si už asi pozreli diel. Zrovna takto. No, čo budeme robiť v dnešnom diele? Ak ste si pozorne až dokonca pozreli predchádzajúci diel, tak asi budete vedieť, ja to robím takto rovno. Shit. No, tak asi budete vedieť, že tento diel... Toto nechcem tak. Takže tento diel budeme... tento diel, what the fuck? Teraz som hral, niečo som skúšal. Tak, trošku si... Tak, znížime aspoň takto na 16, 17. Takto si dáme na 17. No dobre. Tak, ako už asi viete, ak ste pozorne sa dívali na predchádzajúce video, tak som spomínal, že toto video, teda respektíve tento diel, by sme mali robiť ten domček. No, tak. Dnes tento diel ho aj urobíme, pretože som vám ho slúbil. No, to potom dokopem, keď tak. No tak. Aspoň viete, čo ja budem robiť. Shit. Rozkopávať takéto blbosti. Tak to bude moja práca teraz. Dobre. Ježiš. No tak, tomuto sa hovorí asi najväčšia zábava. Dá sa povedať, že toto je najväčšia zábava, pretože je to veľmi ohromné stavať domček a míňať na to kopu dreva. Tak, no vidíte pekne, že ma to strašne baví. Tak, nemáme už drevo, shit. Tak si vytvoríme takto lopatku, vlastne lopatku, jednu sekírku, tak lopatku na to, aby som to tu mohol takto skopať. Spomínate, ako som v minulom diele hovoril, že nie som zastanca toho, že so zdrevenou sekerou sa... Shit, creeper, ty vole, jak som sa lakol, hajzel. Ešteže. Oh, fuck. Ahoj, creeper. Čo je hajzel, ty vole? Jak mohol vybuchnúť? Super. Aspoň máme prvý fail, ako vidíte. Shit. Fucking creeper. No, tak ja vás na chvíľku stopnem, počkám, kým bude deň a budem späť. Takže zatiaľ ahoj. Hell yeah, zabíjam kostlivca. Tak, pýtate sa, prečo som ho dal na dve rany? Lebo už som ho začal zabíjať a tak som ho v úvozovkách dodelal po česky. Ako sa hovorí, shit, to mám len... Aha. Ja som tam totiž nechal ďalšiu. Tak. Ako vidíte, už mám menej HP. A skoro žiadne jedlo. Tak si myslím, že mám pravdu s tým, že... Shit, pavúk. Pavúk, shit! Zabijeme ho. Shit. Hajzel, tyvo, on ma zabije! Shit. Ovečka. Už mi to leze na nervy. Ja potrebujem posteľ. Díky. Díky, ovečky, majte sa. Snad niekedy prídem ešte za vami. Shitting biatch. Bitch. Nemám na teba náladu, sorry.
A však ty ráno zhoríš. Musím si čo najrýchlejšie vytvoriť posteľ. Hell yeah. Tu si urobíme posteľ, vyspíme. To je debil, ty vole. No áno, zabijem ho. Všetko si dám takto radšej. Iba ten meč si so sebou zoberiem, aby som ho mohol zabiť. Tak keby mám aspoň jedlo. What the fuck? Musím ísť potichu. No už sa bojíš, čo? Kde si išiel, kde si? A tu si, no. Shit! Zabil som ho. No dobre. Tak. Monster už nerabí. Tak, ja sa vyspím. Ja zatiaľ nasekám drevo a urobím ten dom zatiaľ, ahoj. Takže som späť. Tuto je náš hotový, už konečne hotový domček. No to potom dorobím a mám pre vás také jedno malé prekvapenie. A to je táto farmička, ktorú som tu urobil. Len mi tam chýbajú ešte 3 seedy, no tak to možno potom. Tuto som dal sugarcane a tuto nám rastie, takže budeme mať chlebík a nebudeme hľadovať. No a to je asi tak všetko. Ešte to nie je všetko k tomuto dielu, takže pôjdem tam a tam sa poobzerám, čo tam je, lebo nechcem žiť na takomto pustom ostrove. Tak zatiaľ, ahoj. No, takže som späť a bohužiaľ sa naozaj nachádzame na ostrove. Ale to je tá zlá správa, ale čo je dobrá správa, ten ostrov je fakt veľký. Shit, už ani šprintovať nemôžem. Ale ako vidíte, je naozaj veľký. Tuto máme hneď nejakú kejvku. To je taká kejvka, jak... Poď ma. Dobre, ideme teraz už asi domov. A čo donesem domov, tak to budú asi jedine tie seedy. A možno ani nedonesem, lebo to tak vypadá, že asi netrafím domov, to je jedna vec. A druhá vec je asi tá, že sa stmieva a tu bude toľko tých zombíkov jak nasraných. Ale čo je výhoda tohto ostrovu, že tuto dám na nejaké miesto torče a bude to vypadať lepšie, než lepšie, ale bude to také asi väčšie. Respektíve menej sa tu shit, už som hladný. A to je asi tak pre dnešný diel všetko. Nezabudnite lajkovať, komentovať, odberovať. A uvidíme sa keď tak už u ďalšieho dielu. No, tak tu vidíte ako zomrem. Bum. No, tak takýmto epickým, ani nie že failom, sa s vami zlúčim, tak dovidenia, uvidíme sa pri ďalšom diele. Ahoj!